Bam, čaute, to je Gogo. Čaute, feláci a feláčky. Moje meno je Selassie. Pozri, aký máme lowrider, poďme do geta strieľať. Znova sa tu stretávame po týždni, áno. Dokonca som si prešiel veľmi zákernou, hnusnou, črevnou chorobou, takže... Takže tento týždeň, keď proste meškáme, tak je to kvôli tomu, že som sral jak Leon. Uj, to prestaň. A už si zdravý, Fifko? Áno, už som v poriadku, ďakujem za opýtanie. Sedím dneska veľmi Julianin outfit, má zatiaľ najlepší outfit, aký kedy mala, si myslím. Zatiaľ akože topka 11-10, áno. Krásota. Go buy this shit on Fifko.com. Máme tu ultimátnu veľkú drámu. Manželská hádka Timo a jeho žena. Slniečko. Toto som nevidela, poďme na to. Timo a jeho slniečko vyšlo práve ráno. Tá hádka bola ešte epizódu predtým a išlo o to, že... Čo išlo vás? To bolo týždeň a pol dozadu. Že on má bývalú. Áno, že rozhodni sa, či chceš tú bývalú, alebo nie. Musíš sa rozhodnúť, nič medzi neexistuje. Timo sa pri oboch aktivitách tvári rovnako. Hej, Timo sa aj pri hádke, pri udobrovaní iba leží a nič po zase nehovorí, iba leží. Ale on je strašný ťuťko, tento bývalý. Ešte niekedy v živote. Nechápem, čo tá Sara od neho chce. Ty si sa hádla so mnou. Akože na tejto situácii ma moc nezaujíma, o čom sa rozprávajú alebo čo riešia, ale skôr čo Timo proste prežúva teraz. To ma najviac zaujíma. On tam niečo prežúva. On tam niečo prežúva. Ukáž. Dobre. Niečo má v húbe. Niečo tam cucká, nejaký cukrík. Žuvačko nemôže mať cukrík dáky od kama, čo? On, jaký by nejaký cukrík cuckal. Napíšte do komentárov, či si myslíte, že cucla. A Timo, nech sa vyjadri. Timo, napíš do komentáru. Čak za chvíľu si aj tak všetci doma, no čo sa budeme tváriť? On už určite je doma, prosím ťa. A ak není, tak by mal ísť. Ja už si ani nepamätám, o čo išlo. Ty, buď sa mieníš proste tady topiť po svojej minulosti, alebo to ješiaš tak. A rovnako leží jak ráno, keď sa udobrovali, proste to isté. Ale on je úplne MPTčko, kámo. Toto je od veci riešiť, lebo on ju proste nechce. On nič nerieši, iba ju vlastne necháva sa vyrozprávať, aby ju to prešlo. Lebo on ju proste akože nechce, ale on sa aj asi nevie nejak priamo vyjadriť, že ju nechce. Ja tiež mám taký pocit z toho, že on ju aj... On je taký neutrálny. Akože on ju tak... No, taký, to... Taký, On si nechá hoci čo, však on je proste MPCčko úplne, more. Ale mu je jedno proste, aký by ho tam začalo, one. To je debile, čo? On je debile, čo? Samozrejme. Timo, čo to žuveš? Daj to von. Timo, napíš nám, čo si to žuvo. Jedine zaujímavé, čo tu bolo v tejto epizóde, že jak sa... Toto je zaujímavé. No toto není zaujímavé, toto znova som, to prebáč, že som takto ukázal, to takýto ksicht. Juliana, čo to máš? Ja som elektrotechnik. To je môj nový vynález. To je presne to, čo nevyužili zo štábu farmy. Máš proste IQ 130 a ty si mala priniesť inovácie, však aha, čo presne, spravila. Presne, presne, aha, čo som vyrobila. No. Úplne to viem ovládať a nepotrebujem na to žiadny ovládať. Ty si jak Ježiš. Ema si dala triesku. No toto Ema. Ježiš, a to ona je strašne, ona je úplne jak ja. Hey. A ty to úplne hovoríš, že není, ale ona ma úplne prezentuje. Ja som si proste ona, že no ja si jebala do oka, čo? Ale to dobre si dala, že vidíme, aké má červené oko. Tak ja nechápem, ale jak to spravila? A to nám neukázali. To muselo byť riadne, keď ma... Pozor, frekvencia zranení sa zvyšuje. A to si hnusne do oka dostane, neviem sa predstaviť, no. Počet plne funkčných farmárov prúdko klesá. Tarka, šmurknite, dobre? Spím, poriadne. Ježiš, chudačík, dobre, ale... Akože mi je ľúto, ale vyzerá to strašne vtipne, no má taký ksík, ešte dobrý na to. Ale je zvláštne zlatá. Môže tak dúfať, že to bude v tom finále, ja nič viac nechce iba Emu v finále. Áno, áno, ale tak možno sa ukáže proste v tých dueloch, že je úplne šikovná pod pressure. Ja jej verím. Tu mám iba ten koniec, že mali tú súťaž. Mňa tie súťaže nezaujímajú proste, vždycky to rovnaká cena. Nikoho tie súťaže nezaujímajú, nikoho nezaujímajú. Proste vyhraj najmladší súťaž. Zetková generácia ide do šialených potravín, Dedio, Martina, hospodára. Šialených potravín. Prosím ťa, preto on vždy
šialené potraviny aspoň trikrát musí povedať. Neviem, či to má v tých podmienkách, že musí aspoň trikrát povedať šialené potraviny. Ono sa to tak volá? Od asi tretieho týždňa začal hovoriť šialené potraviny. Vždy, keď to povie, tak ja úplne žiju. Aby niečo bolo aspoň šialené na tomto celom. A dojde tam ten hospodár s tou šiltovkou, fecky, betky, šialené potraviny a Tiger Power is back. A to vždy, keď povie, tak ja má, že prosím, už to nehovor. On povedal Tiger Power is back. Každý týždeň musím povedať, ja som dvakrát Tiger Power is back a som trikrát šialené potraviny. Jo, je, fakt, že to proste... To je hrozné. Nakupujeme energieťaky, veľa energieťaky. Poďte so mnou. Všimaj, že oni sú, už proste tak nažratí strašne. Aj Kika mi hovorila, že nevidí, že by chudli dáko. Fakt, ja nevidím, že by chudli. Keď nakúpiš 10 kg ryže na týždeň, tak proste máš jedla dosť. A oni už takí sú nažratí, že už berú tie energieťaky. Oni sú závislí na energieťaky. Všimaj, že oni stále viacej chlastí tie energieťaky. Oni sú tak závislí na tom. Už strašne sa to závislí. To je strašne divné. A táto farma, akože... Nechcem ísť na Markízu, ale oni len propagujú nezdravé veci ako energieťáky a hazard. Čiže to sú moje dvaja z troch sponzorov, sú energieťáky, čo je strašne, akože fakt, že nie je to nejaká zdravá vec proste. Není vôbec. A kopec cukru proste, úplne, že proste z toho budú všetci len tlustí a nezdravé to je. A hazard, dogsbet proste, to je to, čo probujú, ako není to moc akože podľa mňa cool, no neviem, no. A je to pravda, čo si povedal, oni na začiatku si nevšimali tie energieťaky a teraz furt hovoria o energieťakoch. Akože majú furt, že daj si energieťak, daj si energieťak. A oni sa tam závisli proste už. Zrazu Mirec povedal, dal som si 3 energieťaky, až mi bolo z toho zle. Potom Dano tiež hovoril, že tam vypil 3 energieťáky, ako to už fakt, že ako... Lebo ty, keď nemáš ten cukor, tak to do seba šľahneš veľa a potom ti z toho je zle, no tak ale to není moc dobré. Áno, neviem si to predstaviť, by na tejto farme, to proste úplne im tam všetko iba dávajú. Nechcel by sa, teraz oveľa aj zážitkom bola lepšia podľa mňa pre nás ako toto. Ak sa teraz vzdáte nákupu, získate 5000 eur na výherné konto. 5000 eur! A môžete zjesť. 50 mincí, to by som ten nákup vyhodil, akože fakt, že... Chápiš? A oni už tam majú zásoby more z predošlých 1000 nákupov tej ryže a toho všetkého. Myslíš, že oni zjedla tých 20 balíkov ryže, čo zoberie za týždeň? Ja to nechápem, ale oni sú prežratí normálne v tej farme. Čo vládzete za najbližších 10 minút? A ešte môžu zobrať 5000 a zjesť, čo vládzu za 10 minút. To je úplne mega deal. Alebo si beriete nákup na farmu a na konto nezískate nič. 5000 eur je 5000 eur, si myslím. 5000 eur znamená splnenie úloh za jeden týždeň na 100%. Máte minútu na rozhodnutie. Teraz čo? No môžeme žrať už? Ema, počkaj, čo? Najprv sa budem rozhodnúť. Vystačíme si s jedlom? Podľa mňa nie. Girl, 5000 je 5000. A Sofia úplne chcela, aby to nechali. Chápeš? Môžeme dať týždeň pauzy a nebudeme... No. Oni sa tvárajú, že nemajú jedlo, však majú múku, majú tam zeleninu, tak nekonečne... My sme tam nikdy nemali potraviny, bore, vždycky sme mali iba základné potraviny, oni kde žijú? Nech žijú, jak na farme konečne, za 5000 eur a môžu sedieť celý týden na ryti, lebo nemusia nič robiť. Kapeš? A ja by som normálne dal 5000, nažal by som sa, by som našiel na farmu, že chlapci máme týždeň voľna, vybavili sme. Že všetci by boli spokojní a by jedli placky, my sme tam jedli placky. Čakej. No budú sa robiť iba placky. A majú čo? Majú aj tvaroch si vedia spraviť. Oni môžu mať lievance. Vy už máte vajíčka a mlieko. My sme mali také jedla. No. My sme si robili pyrohy, halušky, neviem čo, my sme mali úplne dobré jedlo. To oni sú jediná farma, ktoré budú hovoriť, že aké si mali farmárske jedlo. No tak my sme, že rýžu. Rýžu s tuňakom a špagetky. S sosovou mačkou, hej, špagety s morkadelou. Fú, ne, zoberme nákup podľa mňa. Ja by som zobral peniaze. A ty si mimo. A ja, peniaze. Takže dobrý. Ema a Timo peniaze a oni dve chcú jedlo. Chápeš? Oni sú mimo. A to Azra, čo je najmenšia, čo je stačí proste polovica jedla, jak prebenem chlapovi tam. Polka tašky sú energieťaky. To je to, presne, ešte, že to nie je jedlo, to sú energieťaky, pozráte. Ja neúplne z toho zle. Takže bereme jedlo. Berete jedlo. Dobre, rozhodnutie padlo. Toto je proste, ja to nepochopíš, toto je, to neviem, 5000 eur. Akože není to bolo ich 5000 eur, ale však ako... Akože furt, keď sa to pozerá z toho hľadiska, že vyhrá to iba jeden človek, tak tým 10 to môže byť jedno, ale je to také... To je jedno, ale proste... Musí mať tých 100 energetiákov tam fakt, že... Však to, ešte on sa aj Mirec vyjadril, že to sú iba sacharidy a cukry a že nič také nemyslí ani. Mohli sme hľadovať. Či? Tak, že si robil na stavbe a hľadoval ty, že? To je bol na hľadovať. Žeš sa opiatý z taká múdra. Chápeš, ale 5000 ako 50 mincí. Vy ste takí humanitárni a ste sa rozhodli nakrmiť vašich farmárov, energieťakmi a jamami. Ja tu Sofiu nemôžem počúvať, proste ona otvorí ústa, ale ja sa len držím, aby som to zneuvákal. A ona úplne,
úplne bola tak, že jedlo, úplne tam za to skandovala a potom, keď sa k tomu mali vyjadrovať, tak bola taká, že no, my sme vlastne už proste pochopili, že my sme sa vlastne zhodli, že asi bolo to 5000 lepšia voľba, no ne, ty si to tak navrhovala, tak sa, ona je úplne falošná, ona sa vôbec nevie k sebe nejako priznať, ona je proste taký malý proste potkan. Nie, ja, vo mne to vrie, on otvorí ústa, furt, ja nezvládam to pozerať vo nej. 10 minút, že by sme mali na to, aby sme zjedli to, čo máme v taške. Hej. To nemá šancu. To není, čo to vy to hovoríte, keby on vás donútil zjesť všetko v tej taške. Zle to povedali úplne. Buď to musíte všetko zožrať za 10 minút, alebo proste zožrať 5000. Nie, ste si mohli dať z toho mňa energeť, ak si otvorí. Však vy ste jednotní! Ja som bola taká, že čo budeš jesť plácky celý týždeň? No. No, tak farma. Ja by som sa tým, že ja viem variť. A teraz si preste, jak to kúkajú ešte, ne, že my to kúkame, si preto kúkajú tí ľudia, čo boli na tej zimnej farme, čo nemali vážne, že vôbec nič. Si preto to kúkajú tí, čo proste tak jedli. Tam jedli korku zo stromu. Áno, čo proste tam jedli jedlo pre zvieratá. Spomínam, že bola tá farma, čo tam hovorili ešte na farme, že bola farma, kde odjedali zvieratám ten šrot, či čo, a potom dostávali trest za to. Oni dostali trest za to, že jedli jedlo zvieratám, tak boli hladní. A ty teraz pozerajú túto farmu, ty musia si trieskať hlavou o stenu. Presne. My sme to mali ešte také celkom pohode, my sme sa nájsť. My sme mali ešte luxus vraj oproti ostatným farmám. Toto ja nechápem túto show, že kto toto vymyslel, že to nie je farma. Ja po tomto týždni dúfam, že fakt im nedajú to plnú sumu. Že fakt, že oni sa nezaslúžia proste. Už teraz toto už 5000 už si žiť. A už tam chlásce tigerén. Každý má právo sa rozhodnúť, ako chce, keď vyhrá súťaž. Tak. Nebolo by to fér. Pravda. Akože pravdu mal, rozlíš sa úplne jak dementi. Ale aj tak ste úplne jednotný. Teraz zvol dvoch sluhov. Každý zo sluhov musí byť... Jaj, videla si to? Už sa tvári. Už je pripravená, ona si ešte trénovala s Emou tú reč predtým. Si tam trénovali, nové ten dialog si trénovali, čo je presne povie. Už to ma aj čaká, keď ona môže spustiť. Tam tiež bola dvakrát služkou, robiť viem. Tý služka bola preto, lebo vieš výborne variť. Tak ty sa to môžeš naučiť tiež a keď budeš výborne variť, môžem ňu byť tretíkrát. Ale to je krásny argument. Moje rozhodnutie je také, že ty, Aniky, ste služka a tým pádom to hasne. Som bezcitná a je to tak. Sorry. OK. Aspoň si sa ukázala, veď pohodička. Tá Azra proste nevie zniesť takéto veci vôbec. Akože ona by bola taká pohode, keby dokázala zniesť takéto veci, že zvolená za ohrozenú, zvolená za služku. Dobre, ale je to veci. Pravda, že dvakrát, a tu sú za 4 týždňa a už druhýkrát je služka, tak ja neviem. 5. 5 týždňov už sú. No, tak, a tak a Mirka bola tiež dvakrát, no tak ježiši, no tak stalo sa. No, no však hej, ako vieš, že tak no, máš byť milšia na ľudí. No, vidíš. To ja som sa počala s farmy. Toto je najlepšia vec z druhej epizódy. Riešia tam nejaké dementé úlohy a proste, ja by som ešte tak s nimi jen tam. Toto je iný level. Ale chceme si to zobrať, tú fľašu? Celú? No. Oni tam majú nejakú mrazničku, alebo čo? Úplne krásne vychladené. Ja to je úplne, to vidíš, ak to vychladené pekne. Áno. To by bola halus. Tam dám, že... Chápeš, oni majú mrazničku? No, a však vidíš, to fľaša je úplne taká... Ale chápeš, oni majú mrazničku a my sme si museli stavať, ty koko si tam kopal. Počkaj, fakt? Proste, no, ty si tam kopal proste týždeň do zeme, aby sme tam mohli dať nefunkčnú splesnivenú chladničku, plastovú. A chlad sme chladili čo v kýbli studenou? Hej, no majú mraznička. Mrazničku majú, chápeš? Ojak. Tam možno dať aj energetiaky. Kámo, počkaj, my tam ideme takto. A zdravičko. Áno. A to tak niektorí ľudia hejtili, že počas úlo chlastajú, tak čo majú robiť tam proste? To vieš, koľko trvá, kým tá kameramani pobehajú na to časté ilustráky, hospodár, to aj hodinu a pol. To je presne, to je, že to je najhoršie, to je, keď si farma týždňa a musíš tam... A rob sa, že píšeš. To čo tam v tom pláva, ty lát. Tak na to, že som zasa slúžka. Pozdravičko. Toto ja nemám výhrady voči tým napríklad. Ja nechápem ľudí, čo toto hejtia. Až tak neviem, to klasici, ja som to budú hejtiť, ale proste bola ja sa to super. Nemajú bež to hejtiť. Sú tam už 20 dní, už treba si nadiať počas dňa. Daj prečte to úlohy. Dám rýchlo preč tú úlohu, že Buda prepsa, lebo my sme robili Budu prepsa a išiel do nej presne 0 krát ten pes. 0. Ale pekná bola. Pekná bola, ale využite bolo... Skoro jak polka našich úloh, 0. Extrém. Toto bude 100% na strane Azri a začneš kýda na Denisa. 100 000%. Ježiš, ty si... No jasne, že budem. Daj to dozadu. Môže si sadu, prosím ťa. Spínka, mačička. No je mi to fakt jedno. Nespínka, je hore. Sadni, tu máš pen. Dobre, tak sadni tam. Prečo by si mala sadať? Ja nebudem odsadať za to, že ty si si povedala. Kokos, čo ti hrabe? Ty
Jaké myslíš ty odsadla, keď som ti ja povedal niekedy. Hej. Tu budem tak skákať, jak ty si povieš, ne? Keby nemáš po... miesto. No jasné, že budem na azylnej strane. Jasné, že jasné, ty nyslovej strane, počkej, 100%. Počkaj, teda... zapni to, čo ide povedať, zapni to, čo ide povedať. No. No, si myslíš, že keď je nasrata, tak má právo na všetko a všetci nebola musia ustúpiť nasrata. Z nejakej situácie, lebo ľudí to robí podľa mňa v reálnom živote. Toto nechaj celé dohrať. Lebo ona je pekná a stavím sa, že má okolo seba veľa pritakávačov, ktorí ju chcú a ona je zvyknutá na takéto chovanie, ale to není môj vesmír. Čo, tak nepustíš si sadnúť si na stoličku na jedinu, ktorú si môžeš sadnúť, lebo ty nejsi pritakávač. Ty ho nechaj na nich dopovedať sa, uvedom sa, hej. Lebo ty nejsi pritakávač, tak si ja som gentleman, áno, nenecháš si babu sadnúť služku, čo nemôže nikde inde sedieť, ty kokot, okrem dreveného oného a na tejto stoličke po celom dni služkovania. Lebo nejsi pritakávač, lebo nejsi sim. Joj, ty si ho nechal dohovoriť, hej? Nechaj ho, kľudne ho nechaj. To dodá aspoň tú pokoru do života a bude z nej lepší človek, keď ľudia nebudú ustupovať vo všetko, čo sa napore. Ale toto vôbec není taká situácia, kedy potrebuje, aby... Proste toto vôbec není tá príkladná situácia na toto. Prosím, toto je iba on, chová sa k debilko a obhajuje to tým, že on ju chce niečo naučiť. Prosím, toto mi na ňom vadí, že on sa robí proste, aký je on úžasný. Vôbec, proste iba si bol debil, ona tam celý deň slúžkuje, nepustíš si ju sadnúť na jediné, keď môžeš sadnúť k celému stolu, ona si tam nemôže sadnúť a nepustíš si ju sadnúť tam po celom dni, lebo mačička spí, no nejspí, nespala, bo krútila hlavu. Viete, čo to je celý deň slúžkovať? Viete, ak vás bolia? Tak to ale jak slúžkuje furt. Leží furt a chlaste. Ani hovno, ja neviem, či to mám niečo hovorí vôbec, lebo ty proste si budeš furovať svoje. Čo, tak mi povedz, čo si o tom. No z toho vyplýva, čo sa stalo, že to nebolo prvýkrát, čo sa niečo také stalo. A mne príde a za presne ako ten typ, čo povedal proste Denis, že všetko musí mať, aj z toho, že ten týždeň sa ešte Ema s Azrou bavili o tom, že Eme dokonca vadí Azra, že furt po nej niečo chce a furt pre nej všetko musí robiť. A raz sa stane, že ju nepustí proste sadnúť si, že už ju to proste, už to... Z toho bolo vidieť, že to nebolo prvýkrát, čo sa stalo. Tak by isto Denis nezrakoval prvýkrát. To sa stalo isto už 5 krát a vždy ju pustil. A teraz ju raz nechcel pustiť podľa mňa. To je proste, ty vole, to je kusy... Nevieme, ale to sú iba tvoje domnenky, že on už 5-krát pustil, to kde si teraz odkiaľ vyhrabal, ja že 5-krát pustil? Tak to mi reagoval hneď. No ja som rád, že sú ľudia ako Denis, čo naučia Azru, že ne všetko musí mať. Prosím ťa, ono nič nenaučí, nič nenaučí. Však nenaučí, ja viem. No, tak čo? Lebo proste ona je proste taká, ale nemôžem už všetko vyhovieť, že to je otrasné, ty vole. Ale v tomto, že ona celý deň slúžkuje a ona si nemôže sadnúť na jedinú stoličku. Hovno celý deň slúžkuje. Ale prestaň, ja som tiež chodila si lahnúť, keď som mala slúžka, tiež som protestovala a aj tak som mala ty kokot bolavé nohy a bolavý krbát a všetko ma bolo a všetko som bola unavená, že som takto zaspala za sekundu, keď som išla do postele. Ty vieš, čo to je? Však ty si ja neviem, kedy si ty bol sluha vlastne? Čo si ty bol sluha? Ty si bol sluha ešte kedy? Druhý týždeň? Keď si nič nemusel robiť, lebo sme tam mali 3 zvieratá? Ešte kedy si bol druhýkrát sluha? Bol si vôbec druhýkrát sluha? S kým si bol sluha ešte? Nebol som sluha! Nehaj ma už, dobre, nehaj ma! Proste za mňa je Azra úplne otrastný človek, ktorému treba dať, presne mu treba... Ona má 19 rokov! No áno! Tak má 19... Ona je ešte malička! Nedobre vychovaná, treba ju proste vychovať. To je... Čo, ja som bola dobre vychovaná. Ty si bola tiež otrasná, hej? Ale ty si ma mal rád a čo teraz budeme robiť, že ona musí byť dochovaná? V tejto situácii mi Azra ma pripomenula úplne teba proste. Ty si tiež bola taká, že... Na mňa si bola taká furt, že toto mi správa, no. Toto mi povedal, toto mi správa. A raz som ťa neodniesol, ty vole, taká... A si mňa bola hodinu, si mňa bola kvôli tomu hnusná, ešte aj ďalej, si bola hnusná, ty si ma neodniesol vtedy. A keby vtedy ukážu záver, jeden záver do telky, že som ti povedal, že nie, neodnesiem ťa, tak vieš, tak hneď nejak proste, ty vole, tak Denis asi... Počuj, dobre, ale ja som sa proste tiež zmenil odtedy. Ja už na teba milá. Dobre, iba teda pripomenul situáciu, jak som furt mal s tebou, že furt som ti všetko robil a ja som nespravil, ale bolo zle. Tak ja neviem, jak to majú tí dobre, ale proste to sú ženy, čo majú silu povahu, no musíš sa cez to preniesť. Ale ja som bola zase zlata na teba, však my sme furt srandovali. Však oni sú tiež pohodne, že som taký pohodne, tiež pohodne, taký pocit, že som. Ale ja už som nevidela ich sa normálne baviť, že aspoň... A mne to chýba, ja som myslela, že budú kamoši proste na to sere, že akože tam nemajú... Tak uvidíme ešte, čo sa medzi nimi stane. Ja nechápem, mám takého tušáka. Čo sa vôbec môže stať? Takého tušáka, že niečo sa medzi nimi ešte môže stať. To nie je úplne čierno-biele, no. Také nejakú intuíciu mám takú vnútornú. Sa mi páči, ako Nika tam práče, ty kokos, že má depresie. No v tretej epizóde tu mám aj ja proste, že akože Niky, ja neviem, prvý deň je slúžka. Prvý deň ráno slúžka má robiť načo a reve tam proste. Ja neviem, kúrnik šopa. Dobrá, sledujte, kopa. Revať ma Adam, ty vole, čo už?
No, 5. týždeň dojít, či 4. týždeň dojít tú kravu, ktorá kope chudák, to najväčší chudák proste. Mne ho tak ale ľúto. Toto takto nebolo, keď sme mali, na našej farme to nerobil iba Mišo a iba Šimon. Však ja by som na to vysral, ja dávam už fakt ako, že on je... Ja to nechápem, prečo on to robí, prečo to nenaučil ostatných, že prepáčte, no, ja na kravu serem a majte si mlieko a starajte sa. Na Adamovi už vidíš, že už je nepríjemný na ľudí, ale to, ja tomu nemám za zle. Ja som... Pamätáš, aký som bol ku koncu farmy, keď som mal dojít tú kravu? Na teba som bol úplne hnusný. To tam nedali do telky vôbec, mňa nechci dať súkať ako zlého. Zlatého ťa urobili. Ja som bol hnusák, nepríjemný hnusný, ja som sa bál, že to ukážu normálne telke vtedy. Ja som nadával jak pohan tam na všetkých. Ja som na produkciu nadával. Ja som do portu nadával na všetkých. Ja som teda bola smutná. Ja som to nevala iných kamošov okrem Filipa, ja som furt za ním dolezala všade, kde išiel. A som išla mu pomôcť za kravou a úplne bola mňa otrasný. A to som tak 3 dní som dojil a už som bol úplne najhnusnejší hnusák. Takže Adam, keď je na niekoho zlý, že mu už fakt, že prepne, tak ja to úplne chápem proste. On tam dojí 4 týždne v kuse. To je najhoršia robota. Prepač, jedinečne nechápem to jeho skovanie alkoholu. No, to inak. Čo si on... Zostavím sa k tomu. Dneska to bolo úplne dno. Nezobral som si ani rukavicu, som toho zatrčená od blata, hnusná, pošalo na mňa celú skur... No, aj nemohla som ani spať. Toto nie je ani robota pre ženu, to ma vôbec nebaví. Ja stále to chcem ísť do p***. Ja som... Ale to chápem. Ja by som asi robila to isté, keby som robila zo zvieratom. Akože na jednu sa vám to chápem proste, že proste ženy to majú ťažšie a aj také tie ženské nálady, tak kedy proste chápem to, že to majú fakt, že ťažšie ženy. Ale... Hej, ty to chápeš? Hej, ale Boha, neznáš tam takých plačkov proste, furt. A ja to tiež nemám rada. Ale ako neviem, ja si myslím, že ak by sa to robila, tak by som asi úplne rovnaké bola. Tak, kurva, ja som nechcela s tými zvieratami nič mať spoločné ako na tej farme. A majú ich nemôžem to ako chlap hodnotiť, no proste, jedne v tom, že nemám no, rád plačkov. Tak ja neviem, aké to je byť ženou proste, je to 5-ka ťažšie, ak byť mužom v tomto. Nálady je takto. No tak nie je to ťažšie, ale proste ľudia zabúdajú na to už v dnešnej dobe, že sú rozdiely byť muž a žena proste a niekedy baby sú tak proste iné a oni proste tak reagujú na veci inak. A ty máš ešte, ty máš tie cykly a v jednej časti si ty vole precitlivená, v druhej si dobrá, hey. Potom si zlá, potom si a ty vole a teraz keď je v tej najhoršej fáze a ešte má robiť sluhu, tak dobre, tak pláče. No. Hey. No víš, to sú také veci, čo spôjde, že dievčata, ženy. No. Ženy. Ale aj tak až moc páčko. A ešte dojem sem a ty mi vypiť. Kto ja? Hej. Začo som ti vypiť? Však včera, lebo ja som bola úplne, že pi... Mačka, daj ju preč, prosím ťa. Cicka, nežer tú kašu. Však, ale ty sa musíš naučiť chovať ľudom, chápeš? Ty keď povieš pozrni... To som či nepovedala. Ale pozri na to. Dobre, nepovedala. Toto potvrdzuje moju teóriu, že niekedy za ním tak došla a také povedala, to by sa nemyslel. No ja viem, ale v tejto situácii ne. Nemá, a hej, to nemá pravdu, dobre. Čiže môžem si sadnúť? Môžem si sadnúť, prosím ťa. Oni sa ju starajú strašne umejú radi z tej produkcie. Strašne ju tam chcú a tento týždeň prečo by ju mali úplne, radi? Úplne myslím, že oni sa na to nevedia pozerať z našeho pohľadu? Prečo by ju mali radi, keď ako ja to chápem? Azre furt len pomáhajú, výnimky dávajú v súťažiach, ty vole, tu ju pekne ukážu a ešte aj porušuje pravidlá a úplne na to seru. Akože fakt, prosím, že... Ale ona sa tam tak nepekne chová, že oni už musia najmenšie veci, kde sa pekne chová, aspoň ukázať, aby aspoň... A teraz spravia podľa mňa o 2 týždne to, čo s tebou, že a nejak si sa zmenila k lepšiemu, teraz povedzte, aká je Azra úžasná. Proste on hrá na viac stran s každým, aby ja tak, aby mu bolo dobre a aby proste nebol v nejakom ohrození alebo niečo mu hrozilo, pretože domov určite nechce ísť a zvolil si takúto taktiku. Aj keď som bola firma, presne, ktorý... on není taký úprimný. Denis až moc rozmýšľa nad všetkým. No však to... Až moc je taký špekulant. Je to taký špekulantus. Že akože... Ty si bol tiež spekulant, ale ty si bol milý a úprimný a proste a kamarátsky a proste charakterný. On není proste ja taký. Ja som bol spekulant až ku koncu celkom. No a on proste od začiatku sa robí na nejakého megamind, nejakého mastermindu, potom všetko bude ovládať. Ale to je akože dobre, ale nie je to dobre, keď to vidia ostatní, lebo už ak to vidia ostatní, už to...
už ti to skôr akože nepomáha, ako pomáha. No však ne, vôbec to, podľa mňa na to prídu. Však on tam akože asi ani nebudeš potom. Ale mal na víťaza, možno keby mal trošku menšie ego, tak by mohol byť úplný víťaz. Konečne nová krv došla, akože tešil som sa na to, na nejaké oživenie. Zvedavý som, čo na nich povieš strašne. Mám 27 rokov a pracujem jak počítačový grafik. Si vysoký a plešatý, ne? Ja neviem. Geniálny grafik na farme. Od mála ma bavili počítače, počítačové hry, strašne dlho. Dnes mám dvoch drevorúbačov, počítačový grafik a nejaká typka, čo nevie, ty vole, ani podľa mňa, že ani, no, ja neviem, ani... No nevie, no. Asi nič. Ako kalma nebudem, nie som veľmi zručný. No, morálna super, podpora. Ďakujem. Akože on taký sympatický príde na prvý pohľad, neviem. Na farme chcem zatrvať čím dlhšie. Výhra by potešila samozrejme, asi som si chcel otvoriť svoju vlastnú angošáre niekde v centre Košic na hlavnej ulici. Mňa akosť pripomína Aďa, neviem prečo, proste je tam bandita, je taký podobne starý, je z Košic a neviem. Koho ti pripomína? Aďa. Že by to bola taká vyhlásená. Aďa bol strandovný. Šťastne nezadaný, nehľadám, ale som otvorený všetkým možnostiam, takže... Uvidíme, čo život prinesie. Ja už na ňa neviem dať taký prvý pohľad, lebo mňa už potom vadil. Starým si neprišiel taký, že čakal som takú viac, takú nejakú takú energiu, takú, že... Áno, takú... niekoho, kto to tam bude, že to kto prišiel, no, buď niekto strašne pekný, alebo niekto strašne charizmatický. Taký neutrálny, alebo... je taký... Úplne sú dvaja obyčajní. No, ja tu nechápem, ale, čo robia v tej farme tento rok. Ale teraz tá typkyňa, tak tam mi stačili 2 sekundy, aby mi bola nesympatická. Presne 2 sekundy mi stačili, aby dobre, som... Dobre, ale toto všetci hovoria, že je nesympatická. Za to je mi trošku ľúto. Neviem, proste... Mám 26 tak... rokov, pochádzam z Lučenca. Všetci to nehovoria a asi tam niečo bude, tak niečo zrobil sebou, ja neviem asi. Pracujem ako recepčná v hoteli. Viem, že keď zvládnem farmu, tak už zvládnem všetko a o to budem silnejšia. Ale prečo tam takúto zvýbrali, akože nechceme zlí na ľudí, akože každý sme nejaký. A presne, ale ja nechávam, prečo takýchto dvoch obyčkov proste skočiť z Lučenca. Proste ja neviem. Obidva úplne vôbec ma nezaujímavá. Totálne nezaujímavá, že normálne, hey. Že keby teraz sa ne otočila a išla domov, tak mám nulovú emóciu. Hej, presne. No však to asi všetci. A ešte k tomu potom bude v dueli, ne? A proste úplne slabá. A ja neviem proste, jak tam môžu vybrať niekoho, kto je absolútne zaujímavý. Absolútne sa nemá šancu ani udržať. A ešte sme museli pretrpieť ten najnezaujímavejší duel proste v histórii farmy proste, lebo nikoho nezaujíma, dva noví v dueli proste. Chápeš, ty si musel proti vikingovi, bude keď prišli noví. No. Čo bolo za duel? Ja neviem, že to sú zlí ľudia, ale nehodia sa mi proste do reality show, to je celé. Áno, však to, že toto je proste, ja som myslel, že tak individuálne. Ten Matúš, možno ešte uvidíme, čo z neho bude, tam dáva šancu, a túto proste aj už ma je, neviem... jednu vec, ten Matúš aspoň proste je vysoký, silný, proste ťažký, môže byť zaujímavý niečím. Ale aj tak, keď sa na nich pozrieš ako dvojku, čo tam prichádza na tú farmu, tak si také, že takýto, vieš, to si všetci museli povedať, keď tam prichádzali okrem tej Niky. To asi nedáš hen tak... Toto, proste, hospodár, donesem vám drevorúbačov a tento... Čože? Čože, to som si nevšimla? Ty maj sa, čo robí? No. Toto je úplný... Toto ani ja bych som neurobila, chápeš? To asi nedáš hen tak drevo. Asi je, no. Ani ja bych som nespravila. To je ako, že ja neviem, či to... Koči! Myslím, že ani ja bych som nespravila, neviem, akože... Možno, ale raz som pamätal, že raz v živote som mal takú myšlenku, či prečo sa to robí takto. Raz som takú myšlenku istoval. Určite nie, určite, mňa by to určite aj napadlo. Ale ide o to, že hospodár, donesem vám drevorúbačov a potom tam dojde toto. Toto vracia ja teda. Vytočne tam len zasekneš sekeru. Ako ja snadím sa, no akože, ako... Aspoň sa neviem, máme, aspoň sa bude spiadať. Aspoň si nerozbil hlavu. Čo či? Že ešte si to vysekne do ruky, ty kokos. Tým drevorúbackým typom, tým, že má brandu a možno, že som ho hlavy, respektíve nejakým vikingským, len som chlapec od počítača. Áno, sexy viking. To tak, keď miesto klavesnice mám... Vyzeráš jak obyčajný počítačový grafik. Skús to buchnúť. Keby aspoň... No vidíš, Dominika, ako... Tak, ďakujem trochu. Pohode. Jeho to ani nenapadne toho hlavého. Ja sa roboty nemojím akože vôbec. 5 mega. Ani... 5 mega. Možno, že špinavšie roboty, alebo ťažšie manuálnej roboty. Bo myslím si, že nemám dve ľavé ruky. Takže... To... Ne, on sa ho naučí, on je... Naučí sa, ale to ešte svet nevidel toto proste, že nebude tak to robali. Už nechceš. Už sa naučíš, ako už keď mu to povedia, tak už to tak nebude robiť, no. Lucína voľba, kedy Lucia sa musí rozhodnúť,
či zvolí Azru alebo zvolí Niku. Fú, najväčšia dráma 3. epizódy 5. týždňa. Ja vás mám obidve 50 na 50, bohužiaľ dnes je úplne jedno, ktorú označím, lebo tú, ktorú označím, bude na mňa tak či onak nasratá, bude sklamaná a viem presne, ako to dopadne. Hladím na Nikine štychy, nechcem ju ohroziť. Nesmie sa, Azra, prečo sa smieš? Neviem, on tak. Ale toto mi príde ako také úplne, neviem, že nevhodné. Proste Lucia má fakt ťažkú voľbu a táto sa je to nože smia. Neviem, akože... Dobre, ale, má na to dôvod, lebo minulé ju nepodržala za to zranenie. No a to si obhájila tým, že nevidela, že bolo to zranenie také zle. No hej, že no, ešte dobre. Ale tak Azra to tak bere, že no, nechcem teba. Hej. Okay. Okrem toho aj tuším povedala a oni ju podržali, vieš, že je možný. Tak Azra má ten problém, že ona k ním tá dôležitejšie, tak má proste problém, ale tak to je jej proste... No. Také komplex. To nastavenie, neviem. No, však to. Čakala som. Čakala si. Mm-hmm. A presne som vedela, ako budeš reagovať. Všetci sme to vedeli. Nevadí. Mhm. A že sa nás tak vykrúcať furt? Tak? Mňa bavil strašne ten. Takže prvé ťažšie rozhodnutie v tejto hre, čo mám. A nechcem sa schovávať za generácie a mať tu keci toho typu. A chcete omáčky, alebo nechcete omáčky? Neviem, to jedno. Hej, tak na teba. Tak dám Azru. Okay. No, mne sa to aj prišlo. Sofia. Čo bolo na tom dobre, čo sa ti na tom pečilo? Že sa zareagovala tak sprosto a dali to najavo, že reaguješ proste, proste jak sprosta. Ale tak zase, keď pýta sa, či chce omáčky, ale povedal, že je to jedno, čo na tom sprosto, ja neviem. Komu sa chce počúvať omáčky, tak asi ne. No, tak nedáva mačka. Tak buď ťa zaujíma, čo chcem druhý povedať, ale proste to je jedno. A tak keď tak je ale jedno, keď tak... on to sám nazve omačkami, tak proste na čo to potom sa diví, že sa to nechce počúvať. Tak je to jedno, Azra furt by reagovať proste takto dementne. Ona ma tak... zaujímala najviac, že ako aj mňa, zareaguje. Aj mňa. Ale dobre. Ale ver tomu, že ľudská mala veľkú dilemu, ale so mnou sa baví o začiatku. Ale prosím ťa. Tu neviem proste, ja neviem, tu neviem proste Azra pochopiť, že fakt sú bližšie s Nikou. No, dobré, ale tak nech ľudská sa vyjadri úprimne a nehovorí, že 50 na 50 zase. No, mohla to povedať inak, ale tak mala ťažkú voľbu, čo ja viem. Niky, čo to dala zahrať? Rytmus AKM. Dobre. Je elektroty obmedzený, toto. A potom zahrali tímovú emotívnu pesničku. Som toto plakal. Toto je tímová pesnička. Slim. Pesničku sa pustil. Hej? Ja som nerebal pri tom. Ja som sradoval. Jak si sa... Hej, som nerval. Cez oči páska, cez uši tie. Môžem to pretačiť, či jeden? Nie, nechaj to. Aha, ja mám vlastne. To, čo je láska, verím, že vie. Ja som myslel, že on robí hudbu nejakú EDM, že nejaké... A ja som myslel, ale takéto... Ja to nemám na takéto pesničky o láske, slovenské, divné. Ale... Všetci revú, prečo by som pozerať všetci revú? Prečo by som mal pozerať vôbec? Nechcem pozerať všetci revú. Mne sa najviac páčilo toto ráno, 24. dňa. Denis u mňa stúpol. Podľa historických záznamov Denis jednak jednej napodobňuje životný rytmus predkov tohto národa. Po včerajšej žurke som celkom rozbitý, lebo som pil mlieko a víno. Dobre. Ja toto som videl, ja to prišlo z ničoho nič, na to nás nepripravili proste, to len tak tam dajú túto scénu, ja som kúkal niečo, a tento ksik tu hlavo, to jak ty, keď sa Šimon dochcal. Tie oči. Áno, to aj neviem, kto to je, to je asi Niky, ale vyzerá tak ľudská. To není tá nová? Aha, je to dobré. Vidíš, prečo som nechápal, že kto to je? To je presne, jak ty, keď sa Šimon tam, ne? Ježiš. A chuj. A to smrdí strašne, bože. Ale on tak ráno upratal? No. Ale on až ráno, hey. To nechal kvasiť celú noc. Tak asi nevidel ani, že to spravil, čo ja viem. Tak jak to smrdí? Ešte také vínový kyslomliekový smrad. Mlieko s vínom. Skvašené. No, čo sa mi tu absolútne nepáčilo na, to, na tomto dni. Oj. Včera som robila... Tak to si pustíme. Že oni videli celú jej riť, tej, čo to strihali, uchyláci. A vraj za tým zrkadlom je doma aj kameraman. Čak je? A... No toto bola moja dilema. Čo úplne mení celú hru. To som nepochopila, keď sme zistili,
že za tým zrkadlom je miestnosť. Áno, a tam bola akože stojan s kamerou, tam akože nemohla byť taká istá kamera po celej farme. No a ešte ja tuto v nejakom 25. 6. deli som videl, jak normálne ten záber za zrkadlom, normálne bol taký úplne rýchlo zazumovaný, taký, že otočka a zoom, to nespraví ti podľa mňa tá kamera normálna, tá statická, tam podľa mňa tam je fakt kameraman. A to mení úplne celú hru, pretože sa na teba díva celý čas, jak sa sprchuješ. Doteraz som bol taký, že ťa majú niekde na telke, ale teraz tam je reálne, ja neviem, fakt, že... Neviem, jak to je. Ja to, ale nerozumiem tomu, nerozumiem tomu významu toho, lebo všade po farme sú také tie malé gulaté kamerky a oni nemohli dať iba za zrkadlo jednu malú gulatú kamerku. Asi nech majú väčší, nech majú záber, alebo čo ja viem, jak to funguje, tie kamery. Neviem, však dosť veľké majú tie zábery, tie kamery. Ale majú tam nová miestnosť, takže akože ja fakt, že neviem. Normálne je tam, ja som to nechápala. A že vraj tam bola posteľ, to mi tam až hovorila, ale potom som tam išla a nechápam, kde by som zmestila z posteľ. To má aj tam ale miesto, čo som bol ja preskúmať tú farmu potom, že bolo tam dosť miesta. Čiže on normálne, a to čo je teraz, keby sme zistili, že tam bol vždycky človek? Som, takto som tam vždycky šláhal do toho zrkadla. Bože. A on iba, že jaj. Na tomto deli ma strašne sralo, že Azra proste nič nerobila. Toto je proste ďalšia vec, čo má Serena Markíze celkovo, že mi nehovor, že nemajú radi proste, keď má nulové tresty za to, že porušila aspoň dve pravidlá tento týždeň. Nebola k dispozícii farmárovi týždeň, lebo tam futbol niekde mimo. Ja som si to ani neuvedomila. Neposlúchala farmár týždeň, odmietla robiť jedlo. Nestarala sa o jedlo, ty vole, neudržala poriadok, ona polúku pravidel slúho porušila. Ja som čakal, kedy konečne dostane nejaký trest za to, lebo tuto umýva za ňu riady, tam za ňu varí takto. No. Sára tam varila? Majú zakázané vyvarenie, Mirka varí, prečo Mirka nemá trest, že varí? Presne, však nám keď iba, ja som tuším mala trest za to, že niekto mi pomohol s varením, prečo iba niečo úplne, iba takto, že možno ochutná lyžičku, aby ako to mohol, ja neviem. A bol dôraz na to, ešte teraz hovorila Alica, že dôraz na to, že nikto nepomáha slom s varením, však minule bola výnimka, lebo Azra mala zlú ruku, ale teraz Azra čo, nemá mundúr, ďalšie pravidlo, maluje sa tu, nemá mundúr, ďalšie pravidlo porušené, či má, nemá ho, má ho tu položenie na posteli. Nikomu to nevadí. No. 5 pravidel už porušila slovo, fakt no, všetky pravidla. A kto má z toho jediný problém, bola Niki, ktorá po hodinu nemala mundur, dostala trest. Niki, čo celý čas tam doma je drela, čo tento deň proste Azra si ráno o 7 porobila zvieratá za 5 minút a potom mala celý deň voľno, lebo ona si porobila zvieratá, už nemusí nič robiť. Porušila všetky možné pravidla a nemá z toho nič a chudierka Niki, čo sa ide zotročiť, tak dostala trest. Ja neviem, fakt to doma je nasralo to strašne veľa ľudí, zase má ten mundur už strašne dlho má položený. A nemá za toho nič. U nás Miňa netrestala, Alica. Pravda, no. Azra je taký Miňo. Presne. Ale menej, tak zábavno. Ja neviem, či je tak strihnuté, ale ona nič nerobí. Nič. Zas nič nerobí. Zas sedí. Zas leží. Čo, nič nerobí. To robí. Ale prečo mi Mirka budeš rozprávať do toho, čo mám variť? Ja som v kuchyni, nie ty. Ale ty si služka. No dobre, ale ja mám rozhodnúť o tom, čo budeme variť. Že chceme k tomu pečivo, lebo tá palievka nás tak nezasíti, tak to spraví. Toto je prísam, jak ty a Miše toto teraz. Hej, ale on bol hnusnejší a ja som bola zhojevejšia. Hej, no, áno. Veľa, čo máš variť, keď si bola služka? Ja som nebola za tvojej služka, takže nemáme sa o čom rozprávať. Keď budem, tak potom môžeš rozprávať, dobre? Mhm. Ale aj tak to neviem urobiť. Tak pál do p***a, nemusíš tu vôbec byť. Neviem, o čom ir. Nemôžeš povedať ako slúha farmový týždňa, že nebudem to robiť, čo chceš po mne. To je proste hneď má dosať to trest a nič. Dobre, ale zase, ty čo sa tu hrá zase na spraveného? Nech si robia, čo chcú, more. Nech si robia, ale nech potom za to... Pre mňa za mňa nech sa tam celé rozbijú, nech sa tam opijú. Áno, ale nech za to niečo potom majú, ty vole. A nie, že ešte... Nee, ja mám rada aj takúto anarchiu, čo však ja to nepozerám. Nie, že ešte potom pri stole sa povie, ja som tak čakal, kedy Alica z červená. Ja som sa venovala dneska zvieratkám. No, Azra povedala, že dneska sa venovala, ale vieš čo robila? Ráno stala o 7, urobila pár zvierat, ani nikdy dala tie hovná, lebo to nemusela robiť a potom celý deň ležala. Ja som si ešte myslel, že možno to iba strihli, že leží, ale teraz len potvrdila, že nič nerobila celý deň. Dobre, ale zase ja sa nehnevám na nikoho, kto nechce nič robiť. Ani ja, ale nech ma trest za to nejaký aspoň boha. Neviem, však hej, nech má, neviem, je to spravodlivé. Ja alebo to nech potom nemá chudierka Niki teda za to, že pol hodine mala mundur. Čo je to spravodlivosť? Ja by Niki by som nadával ty vole furt len. Keďže Azra odmietla robiť obed, čo som jej vykázala, čo má spraviť k obedu, ale som začala robiť. Som sa do toho potom... Spravila som aj cesto ešte, ktoré si povedala, že mám spraviť, ale odmietla som robiť placky pre nejaké vysoké množstvo. Nebudem to robiť 2 hodiny. No, proste. Tak počuješ, proste Azra odmieta robiť to, čo ja chcem. Všetci to počuli, je mi to jedno, v podstate ja si to viem spraviť aj sama. Len tým pádom Niki ostala v kuchyni,
tak som sa k nej zase pridala. Kto sa teší? A ja som čakal, že teraz niečo povie Alica, ale ona to úplne odignorovala. Úplný ignor. Ja neviem, aspoň to, že nevarené deň, ja som napomienka, že nech nevaria ostatní. Hoci čo, niečo, no. Proste nejaká reakcia na to. U nás to fakt riešili. Veľmi. Len, sme sa o to hádali. To bol totálny ignor toho, čo povedala Mirka, akým už nepovedala. Už začala úplne otázku, úplne od témy. Tak neviem. Tak to je fakt zvláštne, to som si neuvedala predtým. To je extrém. Alica, uvedom sa, more. Ja som to uvedala na našej farme, že Alicu neznášam. Ja mám Romana rada, ale proste prečo sa môže niekto iba tak vrátiť na farmu? Ako za mňa je strašne divné, že sa niekto vrátil. To je úplne jasné. Je to... Čo nedali nového, akože ja rada Romana, mne tam nevadí. Ako je to zvláštne, že iba tak ho tam dajú naspäť, že okej. Je to pomocníka? Tým pádom, čo spravili oni, je nepriniesli nikoho nového, čo je škoda. Mm-hmm. Urobili zbytočný duel minulý a urobili zbytočný duel aj teraz dva zbytočné duely po sebe, ináč mimochodom. Ježiš. No tu zvolili iba dva, Miška. Čo by bol super, keď Michal sa vráti. Ďakujem. Ne, môj favorit by mohol ešte vyhrať. Generáciu X dnes doplní Roman. Len tak ničo, oni vydali z Alica, že jedno vrátime raz pak. Si pozabere chudáka oného, Marek a Dano. Chudáci Marek a Dano, vráti ich dvoch pomocníkov a tí pánov nemohli hlasovať, nech sa vráti Dano ani oni, Marek. Do súboja ide kvôli tomu, že sa nový proste ide proti Azre a onému, jak sa volá Timovi, tí dvaja noví. Čo aj nemusím púšťať, lebo jasne, ak to dopadne. Neviem. Jedine, čo ma prekvapilo fakt, že Azra vyšla kopec. Hej, ale aj oheň urobila. Ne, oheň urobil Timo, Azra tam trikrát fúkla a ho z toho hrelo. Dobre, máš pravdu. No akože hej, pekne, Azra pekne fúkla do ohňa. Musím Matúš povedať, že Azrný výkon bol oveľa lepší ako minulé. Horí oheň. Timo. No, Azra bola najviac hrdá, že rozpovedal oheň. Dobre, super cool, dobre, tak vyhrali súboj, no. Nič extra, napínavé si. Dobre, ona bola hrdá aj minulé, keď vyhrali. Ja to... My nevieme, kde sú ti fľaše. Adamko si tu nejakým spôsobom zaužíval takýto návyk, že všetkých fľaše berie a schováva a má ich u seba a dáva to ako by na prídel. Zostali tri fľaše. A čo si on myslí? On to kradne a ukladá. Tak on včera sa chodil furt iba za fľaškou. Áno, a vždycky ju schovával. Odniesol, on nám vždycky iba nalial. Si presne nás schovával, Adam. Sme mali na chystaných pol decákov a hotovo. Ale kto chodil na tajne, šiel do tej mrazničky si ulievať a že on si porobil risky, že on na to došiel. Risky si robil na fľaše, to už je extrém, čo robí henten. Čo mu to necháte však na mene? Adam, okamžite, daj sa ti fľaša, daj mi, že už nebudeš mať. Vy sme sa vysrali na to a išiel mu do posledu, mu to zobrať. Čo vás to vôbec zaujíma? Tak lebo to oni pijú. No však veď, ale Mirka, ty to piješ? Nie. Tak kašli na to. Pozri sa, rozoberali sme to, keď si tu nebol. No. Že koľko toho je. To je jedno. To neznamená, že keď to ja nepijem, takže nemôžem vedieť, koľko toho je. Ale veď, dobre, môžete, ale nebudete, no. Dohovoril som. On by mal sa vysrať na tie kravy, lebo strašne hnusnejší každým dňom a ja viem, že tie kravy ťa proste ničia. Prestan to zrobiť, Adam, a budeš zase v pohode. Áno, nechám ich piť, nechám ich žiť. Ale prišli sme sem na farmu, nie na diskotéku. Ale farma je s alkoholom. Farmu máš doma. No, presne. Prečo, Mirka, prečo musí byť všetko také? Prečo za každý musíš tomu Slovensku ukazovať, že proste teraz skončím robotu a idem sa ožrať. Prečo ako je... Akože máš pravdu, proste... ale proste ja to neznamená, že ty máš právo brať ostatným proste ich rozhodnutie. Ako ja chápem, že nechce prezentovať, no, tak... nechce prezentovať celú Slovensku, že furt sa iba pije na Slovensku, tak to je pravda. Ale proste zase, čo si ty akože? Tak... Nech si režia, aby si rozhodol, či to bude alkohol. Nech presne aj piť energii, ďaký potom, ale... Každý, keď sa bojí, rozumieš, nech si pekne krásne ráno ide cvičiť, rozumieš, s tou kravou a žiadna výhovorka, rozumieš. A keď nie, tak to mlieko je piť nebudú. A keď nie, tak nebudú jesť ten sír. Keď chcú pálenku, nech si robia sír z pálenky. Vieš. Hey. A uvidíme, kto si z nich bude lievať pálenku na miesto tiež síra. Na tričko. Ide mi to teraz povedať týmto tu. Čo má? Že tiež si to chcela na tričko tú hlášku. Ja... Hľadať strebanie ku zlatú strednú cestu nemôže byť ono... To som zajebal. A ešte to ide povedať aj do kuchyne pre istotu. Ja nechám, čo riešite, však ja už by som dávno zobral tie plášky, že Adam... Daj mi to. Keď oni chcú sír, keď chcú krupicu, alebo čokoľvek, tak si urobme tam spálenky. Je kráva, nech sa páči. Aha. Nie je tu jeden vôľ, ktorý... Si vôľ, keď stávaš na tú kravy, to je celé o tom, že proste stávaš na tú kravu, tak nestávaj na kravu vôbec, už aj nesá ani počúvať, ty vole, tak nestávaj na tú kravu a ďalšie ráno, vieš čo spraví, vstane. Akože ja si to cením, že on je taký šikovný a že proste správny, ale zase tak ty máš právo povedať, že to už nechceš robiť, čo? No, ďalšie ránko zastuje proste, tak nech tam nejde. Timo urobil super úlohu hupačku pre kozy, strašný, nož mega vec, skoro ako kolotoč pre babušky a robil to až 2 dní.
A Mirke strašne vadí, že to robil až 2 dní. Tak proste teraz ho s tým konfrontuje. No, chcela by som vidieť teraz, jak to vyzerá, keď toho prebere. To je niečo, čo vyzerá, že by som to robila 2 dní. Toto by som robila aj 3 dní. Ako, je to veľké. Presne 2 dní mi na to príde, že je ideálne. Však my sme robili tu budú 3 dní. Ale ty, ty nevieš na toto. Ty do toho máš ešte rozhovory, do toho máš dakedýr alicu, do toho máš súťaže, do toho máš hen toto, do toho tam musíš tamto spomôcť. Toto, vieš, to není len, že to robíš sa 2 dní. Pravý odzrkadlo je sa to na generáciách. Vrám, hej, tak mladí ešte nemajú toľko skúseností. Tak ono, ono je to o tom, že vieš, robím to, potom zvoláš Sárku preč, zase som tam sám, takže musím na ňu čakať, lebo potrebujem aj jej pomoc, aby niečo držala. Potom ma voláš na inú úlohu. Ako výhovorky to máš, dobre? Výhovorky sú to není, to je normálne, že čistý fakt. A vidia to viacerí. Mal si tam aj Matúša, ktorý ti kopal jamy. No. A toto by si dokázal zbiť aj sám. Mal si tam Matúša? Úprimne. Môžem to rozobrať, generálka. Môžeš si to vyskúšať sama. Som zvedavý, že či by si to spravila. A ty mu musel latiť aj z lesa. Vieš, dvakrát som tam bol s ním raz. Vieš sa vyhovoriť, to ti beriem, ako najmladšia generácia. To ne... A Mirka čo robila? Varila, keď neviem. To nemala robiť. Ja neviem, prečo vôbec niekoho hetiť za to zrobí. Neznášam to. Presne, aj nás tie hetiť za to budú. Okrem toho bola hotová úloha. No. A predsa si, že my sme reálne tu budú flákali a robili sme to strašne dlho. Čak dobrá, spávali sme to a pekná bola. A pochváli hospoda, ale museli sme počúvať tie reči proste, že pomaly to robia. Áno, že 3 dní, ale to bola ešte taká malá stavba, vieš, že mohli sme to aj rýchlejšie. Ale on proste, že to bolo veľké niečo, ja neviem, prečo by toto nemalo trvať 2 dní. Keby ja som Mirka niečo veľké spravila, ale čo tam ona spravila? Nič, navarila, no. Jeden z tej generácie Z tam dá čas mu robiť, než by bola rada, ty vole. Hej, to bolo odveci dosť. Ale zase, ja ju nehejtujem, Mirku. Lebo ako inakedy je... Ja ju nemám rád. Prvá bola moja disciplína, pozor. Tancujúci pilčik. No, to by som si chcela vyskúšať. Tam behali obidva jak kripli. Perfektne. Pozor. Postav sa hore, pomaly. Opatrne. Tam nejde ani o tancovanie, ale o to, aby sa proste zaprel o tú tyčku a doma iba kopal nohami. Však jak sme išli s Kikom. A oni čo? Oni, toto sú úplne noobs. To je čo? No, toto sú úplne noobs. Akože ona je úplne, že ja neviem fakt, že od zaké planety prišla, ale ona je strašne pomalá, tento tiež pomaly ide. Však tam sa máš zavesiť na tú tyčku a ísť si bomby tými nohami. Ty sa máš zavesiť na nohy, na ruky. A iba kopať za 2 sekundy. Toto dobre dvíhol, ja som sa skrýval dvakrát z toho, je to fakt ťažké podľa mňa, ale Dominika táto... Dominika dvíha svoju pílku, pozor Dominika, opatrne. To mi tiež nešlo. Dovolím si tvrdiť, že ja by som to dala oveľa lepšie. Dovolím si tvrdiť, že toto by sme vyhrali oveľa aj nad nimi. Jednoznačná disciplínka. Tu som si hovoril, že dobre, tak tá je nevyšla, tá je proste nešla, hej. Potom išla druhá disciplínka. Ona je slabka úplne. A to už som kúkal, že to... Prepač Dominika, nič osobné. Ja som doteraz nevedel, že ono môže byť problém. Pamäťový. Netušil som, že v tejto disciplíne môže byť problém vyspať pre Veriku. A ona tam plakala a ona nemá najhorší výkon pod stresom. Lebo ona furt iba nadáva a hovorí, že do piče. Bože, to je Ježiš Kriste. Ježiš jau, bože. To ona je úplne najslabší asi člen. Podľa mňa Ema by ju dala 3-0. Ako ja fakt neviem. Ona už vedela všetky symboly a potom 5 minút robila toto. Čo ti žive? Ja vieš, že kto je ove? Hneď proste. A už tam raz vyšplá, ale raz tam už bola, keby tam oni raz tak dobre, povieš, že je to ťažké, on tam už raz bola. Ale ty si šiši, tak kto nevie liest po rebríku, more, že zahybe. Čo by ona robila na tej našej stromovej disciplíne? Ona si skoro vyklbila nohu. Však keď to robila Saška z Viki, prosím ťa, však Viki má podľa mňa asi trikrát taký ťažký zadok, jak ty. A sa tam vedela, Viki nemá podľa mňa žiadne svaly v ruke, asi žiadne. A podľa mňa ona to dala úplne v pohode a určite bola taká, že to ona má 40 kg, no. Chudák má 120. A oni ju tam ešte nechali po tomto výkone. Ona mala odísť s Hambovom. Hej. Hambovom. V prvej disciplíne ukázala, že nemá vôbec koordináciu nôh a ničoho. V druhej ukázala, že nemá ani nad sebou kontrolu. A v tretej... Ani polkila spalu. V tretej ukázala ešte, že je aj hlúpa. Pretože tam mala tú tvoju disciplínu rýchle nožky, čo si mala s Alex. Áno. To sa tiež pozerá, že nejakí nubovia dvaja, oni sú úplne pomaly o všetko, však my sme ju úplne rozbili. Alex bola trikrát lepšia, ako táto, čo tu spájala. Presne, a oni tam, ale aj on, ani on nebol až taký dobrý v tomto, ja ho by som porazila. Rýchle nôžky.
Skôr. No neboli rýchle, boli pomalé. Neboli ani rýchle, ani nožky, podľa mňa. Ani jeden neprišiel na to, že položiť si na konci tú tyčku na stôl, keď si vyberáš tie kybliky. No, to sú obidva nemlhetní, ale ako nevidel sa mu to. Ale ja keď som to robila bez toho položenia, tam mi sa to vždycky videl. Ale je to, sa to lialo furt. A ja, už som len dúfal, že prosím, nech zničí ten válec, nech už má koniec trápenia. No a teraz príde normálne top moment celého duelu. Šikovné ručičky. Matúš nechá nákladinu s druhou vártou. Ne, chvíľu, podľa mňa aj dali tupý nôž. Aj, áno. Áno. Prechádza. Rýchle ručky, rýchle nožky. No a teraz, dobre, nevieš ani rezať, ale teraz aký systém zvojila rezania? aký systém zvojila rezania? Na rade si prvú stavom, dobre. A teraz, neviem, čo ide v hlave, ale začne rezať druhú čiaru v strede. Ty si šito! To si nevšimla! A Matúš vylieva tretie vedierko. A potom začne rezať štvrté vedierko. Ten kúsok a potom začne rezať ďalšiu čiaru na kraj, lebo má malý otvor. Ale prepač, ona má IQ ako 90 alebo 70 alebo čo? A potom začne... Ako to čo je? Neviem, ja to nechápem. A Matúš ide pre ďalšiu várku vody. Som uskoro vylial sud. Môžeš doma dobiť, keď ťa poprosím. Tam je všetko zle. Na tom je všetko zle. Ja odpadne. Ty si ľudá! Ty si hábe! Vykmenitoval! Prečo tam nechali? A to ešte není všetko? Ešte na záver jeden kýbel vyleje. A teraz? Dominika, Ježiš, nie. Si vylieva jedno vedierko. A teraz ešte má týkým rozbiť tento valec, aby som aj odpadol. Ježiš, to by bol super. Donádo by dostane iba jedno. Ježiš, jak by tam mohli nechať, to je také trapné. No a po tomto bravúrnom výkone s nečakaným výsledkom. To čo bolo, Fili, to čo si práve, to čo... To som nevidel, tento som ešte nevidel. Ona si sa vylela, ona vylela vždycky ten kýbel, kámo. Áno, vždy ho vylela. Ježiš, ona nemá ani tri mozgy. Ona tak vylela tým dva kýbel dokopy. A ja som nevedel, takéto niečo bude možné spraviť. Ja chcem počuť, čo sa k tomu povie, ako sa k tomu vyjadri. No, to je na to najlepšie to vyjadrenie. Hej. Ježiš. Dominika, čo bol najväčší problém? Moja zlata. Tak najväčší problém možno bola moja váha, lebo predsa len mám supera o pol kila ťažšieho aj o dosť vyššieho. Takže si myslím, že je teda aj ten super, aj to, že som možno nemala takú... A teraz Margival hneď o nej. ...stabilitu, akú som si myslela, že mám. Ale v tomto prípade nemohla byť tvoja váha prekážkou. Skôr ty... Ďakujem, Marek, raz za celý život si povedať, čo som ako tie vedierka. Na ten princíp, áno. Kým som prišla na tie princípy vlastne tých disciplín. Ona, že je ľahká, ona je moc ľahká. No. Chápeš, oni majú rovnakej veľkosti oblúk a ten čav má 2 metry, more. A ona má proste 1,50 m, čo sa stačí, že takto sa tam iba ona a prejde cez to. A proste ona je moc ťažká, aby prešla po kladine, teda moc ľahká. Ty si úplne, akože to čo sa... Asi ju vybrali, aby sme sa pozerali, že to koho tam vybrali. Asi už to chápem. Matúš, v čom bola to tvoja tým, devíza? To budem tým, že má 100 kilo. Ale že to je chlap. Všetky to bude tým penisom, hlava, čom, s rozvahou. A ťažkými gulami. A pomaličky. Lebo tie gule mu robia rovnováh, vieš? To kričal, že pomaly ťažký ďalej nájdeš, tak toho som sa asi vybral. Ťažký vajta sa balancuje do tým kladí. No ja potom dule som teším, že konečne ide het. Ale... Oni ju tam nechajú. Keby to si zaslúžila aspoň. Presne takých ľudí, ako ste vy, farma potrebuje. Ja vám obom chcem za vás... Ty čo povedal? Vám chce dáriť, čo? Kovať. Ty čo povedal? Ďakujeme krásne my. A zároveň vám chcem obom aj pogratulovať, pretože ste prešli vstupným farmárskym testom a obaja sa vraciate naspäť na farmu. Jej, yes, strašne sa teším. Tak som sa bála, že vypadne jeden z nich, tak som si ho byduch obľúbila. Ešte, že sa obaja vracajú. Za tento disgrace, ktorý ona predviedla, mali byť taký, že no, ty sa môže vrátiť na farmu, lebo si vyhral. A ty, Dominika, keďže si dal ten najhorší proste možný ako súboj, aký tu kedy bol na tejto farme, tak môžeš si vybrať, kto zo starých farmov sa vybere naspäť a sa vráti. A ty môžeš ísť domov, lebo proste toto je proste mehá. Nedá sa na teba pozerať. Máme tu ale celkom zaujímavý večer, podľa mňa, kedy sa dejú už až 3 aférky. Prvá aféra je Sofia, Mirec a Zráči, to bolo? Nemáte. A Mirec sa napije a Sofia potom hneď, Sofia, ktorá má doma priateľa. Áno. Ale ty mi vieš, strašne dobrý napodobný, inak.
Už sa mi nepačíš. Ja som bola zmierca v šoku, že či jeho introvertná povaha, čo sa s ním niečo nestalo. To je dobře, no, musí byť piči z nej, ale také piči mi rieši. Dobre, proste Sofia nemetná, to je všetko, čo som povedal, úplne nemetná. Proste to je strašne smiešné. Ona je taká, ja ti hovorím, že ona proste iba chce mať všetkých okolo proste na hej, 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 ale je za úplne. Ale nechce nič reálne, keby reálne začne boskávať, tak je taká, že nie. Sofia naklada Mircovi, už mu nakladom. Za to, že Emu vyvizal. Vy to tu sledujeme celý večer. A to som aj srandu, no. Máme jak žába, keď sa nafúkne. Však žába, keď sa nafúkne. Ja skáme proste z nej. Dobre, boha. Ema teraz toto. Úplne dá na Filipa. Áno, Ema som sa hovoril, že Ema, toto je tu moje, že... Čo? Normálne, ja jej nepošlem 3 SMS-ky. 10 SMS-iek jej pošlem, keď bude vo finále. Ja som ti poslal 7. Je, choď do Riti. Mirec. Nebudem sa tu strapňovať. Je to... Strapňuješ sa, fúr, už ticho buď. Ja sa ho nebojím. Uj. Ježiš, ja by som sa s Emou tak bavila, keby som tam. Ježiš, ja by som sa úplne... Ja by som milovala úplne. A ešte na to poviem. Ema! Ja som na stole videla takú kobylku, tak som si ju dal do úst a omylom som jej odhryzla nohu a som ju zjedla. A omylom som ju zjedla, ej? Ja sa asi dobrá. Omylom jej zjedla nohu. Ema, poď si preč! Fuj. Majú celú zjesť. Zachránila som ťa. Ne, ona není retardovaná. Ona ťa otrujila tým nohu, ty vole. Ja sa dám. Akože toto není vtipné, to je nechut. Úplne si vypol zvuk. Dal som si ju mimo obrazovky, no tak som si posunul tak... celú obrazovku, som si posunul doprava a neviem, či to vidíš, ale ja už nevidím normálne. Ema, ty by si už nemala piť podľa mňa. Tak ani ty. Prečo, ale ja som na tom lepšia ako ona. Ty si tu došla a za každého si tu piť. Lenže ja som mala pravdu, ja som aspoň povedala tak, ako a ja cítim. Mám akú pravdu, veď ja tu rozprávam sa ako normálne. Čo? A podľa mňa sa správa ešte trochu normálne. Však hej, ale hovorím, že si na musí byť ale nepríjemná, kamoška. Ja nie som nepríjemná, ale ty si tam nepríjemná, ona začala byť, ne? Však som ti povedala, že by si nemala toľko piť, ale... Ona ti povedala, že by si nemala piť, ale nemala pravdu. Nemala pravdu. Okej, ma nechápem, čo si furt vybušná na mňa. Ja nie som vybušná. Si na mňa nepríjemná celkovo už ako posledný. Ty si na mňa nepríjemná. Ja s teho bavím jak človek, poviem ti, že by si na mňa spočívaj. Ty si úplne nevšimavá. A ty pokrište, čo tam robil? Ten Mirec. Aha. Že by si Monce, ja mu sa zapáčila už, že mala bez zlatá, priateľská. A potom sa že... Ale čo bolo? Lebo asi Sofia ho videla. Počúvaj, ty musíš ísť prvá sa ísť kúpať. Koľkokrát ja som sa bola kúpať prvá, koľkokrát? A ja teba sprchujem, a ja keď sa dosprchujem, tak ty ísť... Svojich kamarátov prímo. Jak ty ma sprchuješ, ja sa sprchujem sama, kamo. Ja sa sprchujem sama, kamo, už pekne dlhú dobu, ak si to nevšimla. Si ma oblievaš vodou, ja sa oblievam sama vodou. Ja ti pripravím vodou, ja ešte ťa oblejem. Tak je. Dobre, kámo, ja si nebudem hádať za vodu, čo ti je. Dobre, tak ma nerieš. Ani ja teba. Toto je podľa mňa úplná nepravda, že Ema je na ňu nepríjemná. Ako ja neviem, ja si ju neviem predstaviť, by na ňu nepríjemná. Ema, možno nám to iba neukazujú. Ema si raz niečo povie proti Azre malé a Azra sa na sebe, to je proste v Azrinej povahe celé, neviem. No veľmi je to také jednostranné. A to je ešte, čo povedal s tou sprchou. Ja som tiež bola v takomto kamaráte, že sa tú kamošku, ktorá bola taká, že všetko musela ona a ona bola tá dôležitá, vieš? Ja som bola úplne v takom. A akože už by som takom asi nebola, ale niekedy som bola taká, tiež taká, že pod... Úplne je to vidno na Azre, že ona je proste taká, že ona sa zabáva s Emou, iba keď všetko je okolo Azry a ona ju má rada, iba keď sa Ema nezabáva sama o sebe. Lebo Azra teraz proste nahnevaná, lebo ju dali do toho oného, do súboja, ona povedala, že teraz bude nás všetkým robiť zle, s nikým sa nebaviť a teraz keď vidí, že Ema sa zabáva s ostatnými, tak absolútne to nedokáže... sa cez to prekusnúť. No, to si pekne povedala. No, sa mi to nepačí. A chudierka im asi nič nepovie, lebo sa bojí za čo povedať a... Ne, povedala si to. No, keď je napýta, no. A strašne rada Azru, no. Tak... Prečo ma tak rada? Tak nie sa páči, ona proste. Ona, si ona by si ňa aj mala dačo viacej, no. Aha! Ja to zabudám. Takže to je také, no, že škoda toho, no. Už je tu iba výrivka.
aféra. No tak to som bola veľmi nasrata, keď som to pozerala. To už teraz sa mi o tom nechce baviť, lebo viem, že to bude na 30 minút a ty budeš hovoriť niečo iné ako ja. To stratí. Áno, poďme. Aj je vlastne. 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 Dobre. Odpovaž sa mi povedať, že Roman niečo zle spravil, keď okrem toho, on proste iba opitý, všetci sú opití, hej, to musíš brať do úvahy, a on proste niekoho sotil, tak ono takto zo srandy iba šmaril proste. Vôbec ho nepohol, nemá kam padnúť, lebo je tam tá platforma, a keby padol, ty koko, tak sa nerozjebe na tom dreve, proste úplne, a ešte jak sa, ježiš, no. Jediné, čo som ochotný, na čo som ochotný pristúpiť, je, že obidva proste spravili chybu. Ale sú dobré, sú spytí. Vy ste na Timotovej strane? Na nikoho strane. Čo som povedal teraz? Lebo si povedal, že sa nebudeš súhlasiť. No, nesúhlasil, lebo ty si strašne proti Timovi. Timo vošiel a vraj, počkaj, Timo vošiel, vraj drgol Romana. Roman si to proste nehal, tak ho musel tiež drgnúť. Timo začne preháňať a Roman sa neospravedl nič. Timo začne preháňať. Táto malo byť tak, že Timo preháňa. A prečo a sa Roman na to? Sa... Nie, prečo by sa mal ospravedlniť? Za čo, prosím ťa? On spravil to, čo mu... Ježiši, a oni budú hovoriť, že on je egoistický, lebo povedať, on sa nemá za čo ospravedlniť, kurva. Ježiši, a ja som... Daj sa tu hádať výdržne. Stačilo mu dať sorko, Timo, okej, prepáč. Stačilo mu povedať, dobre, nevedel som, že to je také nebezpečné sorko. Wow, hotovo. A nemusíš riešiť. Nie, nebezpečné. A mne tam proste spadá asi 3 metre, tak ok. Nie, lebo tá plocha je takáto široká. Ale tak keď je napitý, tak môžeš sa zakrútiť spadom. To je jedno proste, ale na čo? Ale on, na čo sa budem hádať? Roman, na čo sa budem hádať? Roman, prestaň. Roman ho sotil, keď on mal jednu nohu vo výrivke a držal pravda, sa druhou rukou výrivky. A toto spravil iba. Dobre, ale tak, ježiš, stačí povedať, dobre, sorko, prehnal som to, ježiš, to je jedno. Ale naš sa zhádať o tom ešte 15 minút sa aj o jednej... Ja ťa nepočujem. Naš sa ešte 15 minút o jednej kadike, stačí povedať mu sorko, Timo, dobre. Nie, prečo by ma povedať sorry? Strašne, taký tvrdohlavý, alebo neviem, sa bola taká vlastnosť. Vôbec není, on iba vie, že on nič neurobil, proste iba urobil obyčajnú... Obyčajne nič neurobil, more. Nesmiete ma, ja proste toto ja tak neznašam, keď ľudia robia z komara somara. Neznašam to. A ešte keď tento plačko nedorastený proste, čo ešte plienky nosí, jak sa môže diviť, že si z neho robia srandu, more. Však proste on je úplný ťuťko, ide tu plakať a ešte počuť, čo povie. Proste to zapni to, nechvíľa, ja chcem vidieť, čo povie, lebo to je také smiešné. A ty čo sa zapájaš, ty holohlavý degeško, zavidíš, že si není jediný holohlavý. Bože, a ty si aká nepríjemná. Lebo tento kokosko, čo vyhral duel náhodou, tam prišiel, proste robí sa, že je tu dvojmetrový a ide tu robiť poriadky, alebo čo, ty si teraz prišiel, oni tu už sa akože, čo si ty dovoluješ, prosím ťa. On tu ide, on sa úplne chcel zviditeľniť, úplne sa chcel strčiť do toho. Celý čas sa s Romanom háda, ešte odíde z výruky, že ja tu s takým nebudem sedieť. S kým? S takýmto násilníkom? S takýmto hrozným agresorom Romanom? Tu nebudeš sedieť, lebo on je zlý a bojíš sa ho, že ti spraví niečo? Bože, oni sú úplne... Toto som nepochopila. Tento sa tak strašne, tento sa tak strašne chcel teraz zviditeľniť, robiť sa dobrý. Proste on sa robí dobrý. A ja takýchto ľudí proste nedokážem zniesť. Týma som nesotil tak, že sa nesotil. Mu mohlo niečo stať. A on vôbec, to vedel, že sa mu z tohto nič nestane. Vôbec to, ja si vôbec to nemohol spadnúť, presne. A on to vedel, že čo robí, on ho nesotil tak, že neprehnal. Ale Týmo myslím, že Týmo to prehnal, Boha. No tak Týmo to prehnal, ale takisto ale že celý večer to riešia, celý večer to riešia. Čo to bolo tak zväčšinou z každej strany. A Týmo to zväčšil, a Roman to zväčšil, a ešte aj ten Roman to Matúš, či Michal, či jak sa volá, to zväčšil. Ako to Roman zväčšil? No že, ja neviem, mohol to povedať, že... Nič. Zbytočne tam nezaličko. Sa tváril sa úplne... Iba sa nebude ospravedlňovať za niečo, čo si nemyslí, že urobil ale zle. To, bodka. Je, to nesamá, že je tvrdohlavý. To znamená, že si stojí za svojím proste. Ale keď má to ospravedlňovať viesť tomu, aby bola pohode atmosféra, tak to má zmysel. Ale oni do ňoho rypú, oni to tam furt rozoberajú, chápeš? On to nechce rozoberať, pozri sa na to, ťuk. To bola prehnaná reakcia ich, možno bola. Aj Timo. On ťa možno drgol vo výrivke, ale ty si ho drgol reálne, možno, že by mohol spadnúť reálne zo schodov. No. A on na teba už spadol, keby spadol, tak ale nie, mohol nie. By povedať, že počúvaj, áno, keby, spadol, keby. On do ňoho ide, chápeš? Keby narazil meteoroid pred 85. do zeme, tak ty nie si, vieš? On ho teraz drgol, ale keď vylieza vonku. On ho drgol, keď vylieza vonku. On ma drgol, keď vylieza vonku. A on ďalšie jedrko naspäť, pre Boha, vedňa, čo má rád.
Veď my sme si to aj vyjasnili. Ale... No však, lebo čo riešite? Čo riešite? Za mňa je to proste zbytočná hádka spitých ľudí. No, veď ja som ťa preto drvol, ja aby si pocítil, že aké to je, keď ty vysadáš, alebo odnáš. Také zákerné svinstvo, fuj. A s tebou vo vode sedím, tuto. Také zákerné svinstvo. Ježiš, ty si taký trapný. Vypadni, ja už sa nevracujem. Ale dospelý chlap. Ktorý má proste má vysoké ego niektorý veciach, ale nedal si povedať proste, nedal si povedať. Okrem toho, keď... A čo si má dať povedať, on nič neurobil, Moreň? Čo si má on dať povedať? Ty si cítil nejaký tlak alebo strach? A to není strach, to je rešpekt. Ja som sa bál, že spadnem, lebo fakt to bolo také, že som ledva stál. To si mi hovoril, ale tu si stál normálne, ja som ťa nezhodil dole kopcom. Máš viacej oko ako my? Máš viacej veci ako my a my máme rešpekt voči tebe. A ty máš pocit, že ja som ja mám rešpekt tak, voči tebe. No, mohol spadnúť si silnejší. A čo povie? To už potom prehnal Timo. On teraz bavím seká do braka, ale je to tak. Realita je proste iná. Ježiš. Stop, Nino! On povedal, že on je silnejší. Ježiš, on je taký, on je taká pusinka. Prosím ťa, on sa tak dáva do polo... Ty si prosím ťa, čo hovorili na našej farme? Sme hovorili, Mišo hovoril na mladých, že oni sú silnejší, no lebo sú mladí, lebo sú proste silnejší, lebo proste majú v sebe one. Čo je Roman silnejší, prosím ťa, za to, že má väčší pupok? Však ty si proste úplne bábo, ty kokot posraté, fakt. Vymente mu niekto penku už konečne, lebo ja to nemôžem na to pozerať už fakt. Je on taký, on je súhlasiť s tým, Timo je taký kus taký priposratý, ale... On je ale... úplne detskom, ale sprosté. Tak je z toho Roman reagoval inak, podľa mňa. Roman nebol tvrdohlavý, iba proste bol presvedčený o tom, že nič zle neurobil a ja som presvedčený o tom, že nič taký, také hrozné prečo, neurobil. Prečo musel pomstiť za to, že keď Timo vchádzal do vane, omylom ho nejak kopol, čo o tom ani nevedel, tak mu to mohol, Roman mu hneď mohol povedať, že kopol si ma, Timo mohol povedať, prepáč, to je celé, a on to celé držal v hlave, čakal zákerak na to, kedy ho môže drgnúť, spravil to. To a nie, potom... to nie, on to nečakal. Za mňa je jeho kus zákerak Roman v tomto. Je, určite na to nečakal. Čo? Lebo čakal na to, kedy vystúpi a drgol ho. On na to nečakal. On proste urobil impulzívnu alkoholickú vec. To ja som určite koľkokrát takto niekoho sotil. Tak spravím, ale spravím sa to celé mapové. Sorry, Timo. Ale bam, nič, ale on nič ideš neurobil. Ďalej. Na to riešiť. Lenže to nebolo násilie. Prečo sa mal ospravedlniť za to, že ho posunul? To nebolo násilie, to nebolo zákerné, nebola to vyhraška, jednu... ale oni to riešia, ale ja to riešim preto, lebo ja nebudem sa pozerať na nejakých posratých debilkoch plešatých a bratislavských a proste ešte one soplakovských, aby sa tu na Romana išli z neho robiť násilníka, ty kokos agresora. Mňa to proste nezaujíma, proste vypadni more do tých košic. Toto bol také trapné, že ale si musím utrieť spoločne. Akože nemám rád také tie reči, jak Timo, že mohol si ma zhodiť, lebo si trošku na mňa, keď som tam, keby náhodou ma potlačíš silu. Tak to v škole také robilo, ja neviem. Však to neúplíš, ale... chápeš? Ale ten Roman furt tomu celé sa dalo predísť proste, a tak boli pripity, tak ja neviem proste. Akože boli také situácie, že si v školke, že niekoho si proste posunul a blízko bola lavička a potom došiel zabehnúť hneď za vychovateľkou, že on ma strčil a vychovateľka, a ty keby si ho strčil, tak čo keby zakopne a čo keby si rozbije hlavu a potom áno. To sú také situácie, akože je to také... Neviem, ten Timo... Ale Roman vedel, že on z tohto nespadne, on to vedel, on to neurobil tak, že Ježiš, prepáč, že som nechcel, aby... On vedel, že z tohto pohybu, čo spraví, on ho nechcel ohroziť, on ho chcel iba posunúť. Proste, no, prosím ťa, nechaj ho niečo povie ešte. O Timovi tu rozprávame celý čas, ako sa z neho robia piť. A človek, čo tu je dva dní, vôbec ho nepozná, raz s ním robil a on proste bez hamby si ho zastane. Proste milujem takým charakterým ľudí, lebo to ukazuje to, že nie práve faker, ale práve to, čo má na jazyku. Počul si, čo povedal, že on není faker. On není faker, lebo on sa vôbec teraz nesnažil vyzerať dobrý za toto. On není faker, on sa zastal toho chlapca, on ho pozná dva dni, iba s ním pracoval a preto sa ho preto není faker, lebo už ho pozná dva dni a to znamená, že on není faker, keď sa ho zastane. To čo, vyprávaš ty, Nika? Bože, toto je tak trapné niečo. Ja vôbec, sorry. Ja vôbec to nejdem riešiť, proste boli pripity všetci. To je za mňa celé, boli pripity a vtedy dobre, všetko ale sa ja obja, nedávať nejako pre mňa, že význam to riešiť. Pridal som nových farmárov, jeden druhý, miesto starých, lebo sú to noví a Romana som vrátil naspäť. Výborné. Timo, súhlasím, dobre,
Ty nemáš červené, hej? Nie, dobré. Ja proste, ja si myslím, že on tam nikomu nerobí zle. Ale je taký trpko a robí zo seba, ja to hej, presne, robí zo seba úplného, proste on to nemôže nikam dotiahnuť. Ja tejto týždeň mu dávam zo zelené, ide na zeleno-červenú prvýkrát u mňa, lebo fakt je... Ďakujem. Fakt je, on je dobrý, ale je fakt taký trtko. To som ti už minulé hovoril. Je strašný trtko. To som ti už aj minulé hovoril, že je taký trtko v niektorých veciach a stále mi to viac... Jak ho spoznávaš, čím viacej, tak tým viac mi príde taký väčší trtko proste. Mm-hmm. A ja proste, to není najhoršia vec na svete byť trtko, ale proste... ja neviem, ja proste neznášam chudačíkov, fakt. No není zlý, Sofiu... ale je proste taký trtko. Sofiu nechce vidieť. No však nerobí nikomu zlé, vieš. Sofiu, vieš čo, ja... Ja si to hneď zamážem, ty ľudí, čo nechce vidieť. Hej, Sára tiež. Ale vieš čo, Sára tento týždeň nebola nejaká prominá. Lebo ho neukazovali. No však to. Takže neviem, ale asi ostáva červená, lebo však to je ten charakter asi. A asi môžeš dať asi na tú červenú. Výborne. A ja mu daj proste zelenú, lebo ja ju ľúbim. Ona je kráľovna, áno, presne tak. A... Korunku aj dám. Ona je super. Ema je úplne super, fakt. Čím ďalej má viac ja rada. Ja si tu zamažem ďalších sídlo rýchlo. A to proste je to, vieš, ale proste bez uražky, ale vyzerá, že je taká odveci aj charakterová a vyzerá, že aj je úplne neschopná. Už som videl pondelkovú epizódku, som už videl a aká tam bola otrasná, aha. To ma ešte presvedčí o tom, že nie je neschopná, ale ešte aj je, že je dobre. Človek. Ja si ešte nepozeral, tak ja si ju pozriem. Tak tohto môžeš dať, vieš čo? Daj tam zelenú, ale proste s bodkou ja, červenej. To som presne chcel povedať, že daj tam zelenú s bodkou červenej, že trošku sa už, že niečo tam... Áno, lebo ja proste, ja nemám rada arogantných ľudí. Mne to nevadí až tak, jak tebe to vadí viacej na ňom, jak mne, ale tak, no. Mám tak iba taký jemný dosť. Ale dobre, tento typ... Dobre, ja by som potom ale dala Azru s bodkou zelenej. No, to je tvoja bodka. Dobre. Tento typek je teda isto červený, to nemusím sa pýtať, lebo nadávala sa na ňoho asi 10 minút kuse. A u mňa je ale neutrálny, lebo ja ho nepoznám ešte. Dobre. Neviem sa k nemu vyjadriť. Niku môžeš dať... Niku furt neutrálnu, ja proste... Ja tiež takú neutrálnu by som dal. Ale niekedy je dobré byť furt neutrálny, držať si neutrálnu. Ako... Ničím výrazne ma nenastavilo. Už veľa ľudí malo krížik, ona ešte nemala ani raz, tuším. Lebo... Nevadí mi tam. No, akože trošku, tiež si myslím, že taká... Je pláčko zbytočný bam-bam, ale dá sa s ním pohodičke, vie sa, neviem, pohodičke. Není nejaká hnusný človek. Hej, není tam na nikoho zlá, tak... Dobre, tak Roman, ja by som dal zelenú, lebo ja... Toho násilníka z výrivky? Áno, na toho agresora nechutného. Áno, daj mu zelenú. Jo, ja tiež. A tiež by si mu mal dať nejaký smiley, alebo čo také. Aby mal môj podporu. Dobre, proste... Dobre. Adam, ja neviem. Akože ja si furt myslím, že on je dobrý za to, že má zlú náladu, aj tak si myslím, že je dobrý, vieš. Ale už prestan dojiť, Adam, lebo sa nedá sebo to už potom znamená, so... Fakt. Hej, prestan dojiť. On bude veselý na začiatku, proste, vieš, aký je. Tuto ja sorry, ja neznášam proste, prepáč. Daj, ja určite chceš. Za mňa aspoň neutrálnu. Ja neznášam, ja počnem fakt, furt sa to nemení u mňa, len stupňuje. Ale prečo ju tak neznášaš? Iba za tie poznámky na tú generáciu? Vidíš mňa napríklad to nesereť až tak na ne, jak, vieš, jak teba nesereť na tom Denisovi až tak, že je taký povrchný? No, tak, vidíš. Mňa až tak nesereť na tej, akože taká už. Luciu. Máme inú toleranciu na iné veci. Luciu mám rád. To daj zelenú. Asi aj ja ešte furt. A Mirca nemám rád. Mirec, no, moc sa neukázal tento týždeň zase, ale... Takže sa furt drží, že ho nemám radi. Ale ja si na ňom cením, že on sa zase není proste trtko vôbec. A vôbec není trtko pri tej Sofii, čo sa ho snaží úplne manipulovať. Je trtko, lebo sa baví s touto. Ale nie, ono vidno na ňom, že on to nerieši proste tie pičoviny. Že on je odpovedá a on tam je s ňou, lebo však vie, že tam s ňou bude ešte. Tak čo, nebude akože ignorovať alebo niečo, ale proste nerieši epičujný vôbec. A ja to na ňom uznávam. Mal dobrú poznámku, že sa mu na ním zachrýdy za 5000, dám mu takú zelenú bodku. Dobre. Tak, už máme úplne iný spôsob rejtovania, ešte aj bodkový, aj smajlíkový. No, taký to ešte nebol normálne, ešte aj šípku som tam dal. To už je úplne kom, to už by si neprečítal, aký je... A ešte tú šípku, musím to takto spojiť to, dať sa to šípko, dať k tejto tu. Hej, to táto strašne. Tak, hej, a tento tu a tak, teraz sa dokonale. A túto nech sa ani trošku ani vidieť, ale... Dobre, ja si pozriem, som zvedavá na tú ďalšiu epizódu teda. Tak čaute! Čaute! Pozerajte, lajkujte, odoberajte, subscribeujte, instagramujte a nezabúdajte
Za mňa ináč, akože radosť, že furt aj dosleduje, aké je tá farma teraz úplne, že má osledované. Tak to tak do furt ešte sa tešia z tých videí. Chvaša. Obama Gundam Style.